Vítame vás pri ďalšom diele našeho podcastu. Dneska je tu so mnou opäť Filip Černý a konečne Jakub Horc. Chlapci, vítam vás. Ahojte, ahojte. Nazdar. Čaute, jak sa máte? Pohoda, dá sa. Kubo? Ďalšie 3 víkendy nebudem mať čo robiť. Niečo nové? Ani nie, len som smutný. Ani nie? No. Tak, dá sa. Hej, prežívate teraz prestávku 3-týždňovú pohode? No, nedele sú nudné, ako bývali. Asi tak. Kedysi. No. Ale však dá sa to prežiť. No, len som smutný. Musím nejako vymyslieť, ak zaplniť ten voľný čas cez tie víkendy, ale nejak sa to zvládne. Jo. Ja na vás začnem rovno z hurta. Myslíte si, že je o šampionáte rozhodnuté? Ja si myslím, že áno. Hej? Ja si myslím, že áno. Keď má Max takýto náskok nad Landom. Však koľko tam má? 62 bodov? 62 tak bodov nejak, no. Takže podľa mňa Lando už nemá šancu dobehnúť. Aj keď, jak sme mohli... No, však počkaj, hovoriť. No. Chlapci, majme nádej. Ja stále verím, že Lando to dotiahne. Akože musel by, že Max vypadnúť vo všetkých 3 závodoch a Lando vyhrať, ale však... To je taká šanca, že keď sa pozrieme na Norrisa, jak vždycky úplne pokašle tie svoje štarty. No, neviem. Nádej zomiera posledná. Asi tak, no. Myslíte si, že teda v Las Vegas sa už podarí Maxovi zobrať titul? Lebo čo tam boli tie štatistiky, tak ako nebude to niečo nemožné. Podľa mňa sa mu to aj môže podariť. No, ja si myslím, že áno. Lebo Max pozná tú trať veľmi dobre. Takže podľa mňa áno. Podľa mňa by to mohlo dať. Aj keď som polovičný fanúšik Landa, viac verím Maxovi. Pokiaľ sa Lando nezobudí a neprestane robiť tie detské chyby, ktoré robil v Brazílii, tak jednoznačne je to možné. No, k tomu sa ešte dostaneme. No. Ku všetkému sa dostaneme. Dobre, poďme na to. Dobre, poďme do zákulisia. Zákulisie veľkej ceny Brazílie. Keď sa tak v podstate vždycky pozrieme, tak dá sa povedať, že každý závodný víkend v Brazílii je venovaný Senovi. Mali ste radšej Senu alebo Prosta? Senu? Za mňa nie o čom, Sena, áno. Ako Prost, neviem, ako obidvaja jazdili dobre, ale Sena mi tak viacej prirástlo k srdiečku. Myslím, že Vettel to tam mal, tú jeho prilbu takú, čo robil tú Senovu, jak v tom jazdili piloti. Páčilo sa vám to? Áno, veľmi, akože bolo to pekné od Vettela. Sice som to videl iba z fotiek, ale pekné. On ten Vettel v podstate teraz, jak nie už v jednotke, tak robí také rôzne zaujímavé veci. Aj čo na Suzuke urobil ako keby pre tie včely tie úly, myslím. Že v tretej zatáčke, ak sa nepletiem, tak tam urobil ten čierno-žltý obrubník. Tak on aj keď nie je v jednotke, tak stále tam pôsobí dosť. Oni tam aj behali, akože ostatní jezdci. Áno, on tiež aj robí tie bežecké, ja neviem, organizácie. Maratóny, Je to od neho pekné. Áno, myslím, že aj na Imole to tam, ale neviem, či tam nebola na Imole nejaká kauza. Ale furt mám také tušenie, že chce ísť do tej F1, lebo to je tak vidieť. A akože bol by to veľký comeback, ale neviem, no. Podľa mňa, keby sa vrátiť do Audi, bolo by to zaujímavé. Comeback of the year, chlapci. No, lebo tak do Audiny je teraz potvrdený, myslím, že Hülkenberg a Bortoleto? Áno, Brazílčan. Už neviem, ako sa volá, ale je Brazílčan. Áno, ale hej, sú tam proste 2 potvrdené miesta, to znamená, neviem, či to už nie je dokonca na budúcu sezónu, či to znamená, že bohužiaľ asi Valtteri Bottas a Guan Yu Zhou už nebudú mať miesto. Čiže neviem, čo ste si, aký ste mali názor na Zhoua? Mali ste ho radi? Ani nie. Nie? Ako? Podľa mňa, keby mu tam dáte lepšie auto, tak by určite vedel dodávať aj dobré výsledky. Akože, teraz by som to povedal jak Max, keby. Keby, no. Však viete. Keby, ale akože nevadil mi tam úplne. Bol talentovaný. A z Bottasom si celkom dosť dobre sadli. Čiže hej, to by tak bolo k Vettelovi. No vrajme sa k Senovi. Hamilton šoféroval Senou McLaren. Videli ste to? Pozerali ste to? Áno. Lebo ono to myslím, že to streamovali na YouTube aj na Instagrame. Áno. Ja som si to bohužiaľ nepozeral, pozeral som si to potom iba zo záznamu, ale nehovorím, tá slzička mi uronila, lebo tak... Áno, bolo to pekne od neho. Pekne, ako vidieť proste ten starý monopost, jak ho riadí, dá sa povedať, že aj legenda. Čiže určite zahraje to pri srdiečku. Viac by som tam videl Vettela,
šoferovať. No, ale akože Hamilton je Hamilton. Však myslím, že Vettel šoferoval tiež McLaren, teraz neviem, či MP44 na Imole. To si nie som istý, ale tiež nejaký McLaren šoferoval v Imole, to viem, lebo tak on aj v Imole urobil ten ďalší maratón bežecký, čiže... Konečne sa to dalo počúvať, tá formula, nechcem nič. No, teraz vôbec by mi nevadilo, keby sa vrátia ku V10. V10 boli úplne zlatá éra. Alebo V12. Alebo V12. Kámo, ten zvuk V10, čo mal Lotus, to bolo... To bolo pekné. To bolo... A tá formula ho má úplne jednoduchý a tak dobrý dizajn proste, že tam sa s tým proste nestrali. Jednoduché a dobre proste. Proste také... Jednoducho to pripadalo proste taká rýchly šíp proste, tak, jak by podľa mňa mala vyzerať formula. A tie zadné spoilery, tie staré sa mi strašne páčia. Áno, celkovo proste ten dizajn... Aj, že aké boli široké a celkovo áno, v podstate podľa mňa najlepšia éra aut bola buď za doby, čo jazdil Prost a Senna, alebo 2012. Za mňa bola najlepšia asi keď jazdil Lauda a Hunt. Vtedy by som povedal, že tak by mali vypadať formuly. Tak by som povedal, že by mali vypadať až doteraz. Aj rýchlostne, aj motorovo, tak by mali vypadať. Alebo čo boli úplne tie prvé závody, vieš, to neboli ani formula, to boli doslova krabice na kolecách, ale tiež vyzeralo to pekne. Také. Keď si tak zoberieš, že proste v tom roku jednoducho ľudia vedeli vytvoriť takúto vec a v podstate sa to dostalo až tam, kde to je dneska. Z toho máme mnohý úplne obľúbený šport. Je to niečo šialené. Akože tá evolúcia by sa mohla trošku priškrtiť. Akože ani nie, že priškrtiť. Rok... Skôr vrátiť, podľa mňa. Áno, rozhodne monoposty, čo sú na budúci rok. To... Chce sa mi plakať. Fakt sa mi chce plakať. To je formula hybrid, nie formula. Vyzerá to, a to dokonca, a čo tam je dokonca, že bude rozloženie motoru 50 na 50, že 50 spalovací, 50 elektrický. Úplná hovadina. Totálna. Ani, podľa mňa s tým ani niektorí jazdci nesúhlasia. Bol downgrade, chlapci. Úplne totálne. A jak býva ten meme, že upgrade, comeback. Hej. Dobre. Chlapci, chcel by som sa zamerať na Norrisa v McLarene. Lebo podľa mňa, keby mu McLaren ako tak nepomáha, napríklad, že čo majú tie svoje papájarus, alebo celkovo, keby ho proste Piastri nedrží, tak není tam, kde je. Aký máte názor vy? No, tak ja by som povedal, že keby som ho dal napríklad do Williamsu, tak by nemal také výsledky ako v McLarene. Určite, lebo tak samozrejme, že aj auto, ale aj jeho proste jazda. Podľa mňa ešte nie je na to úplne ako vyzreli. Áno. Podľa mňa by už mohol vyhrať niekoľko závodov túto sezónu. Však koľko už mal pole position? 7? Alebo koľko? Asi nejak tak. Jednoducho veľa pole position. Pole pozície mu idú len tam potom pokazí ten štart. Vždycky úplne, kde to bolo? Myslím, Brazília teraz, Belgicko, Maďarsko, ak sa nepletiem, jednoducho... To už neviem kde, ale viem, že ako... Veľa toho bolo. No. A môžeš si za to sám. Nechcem nič, ale... Hlúpe chyby. Áno. A keď bola tento víkend, tak aj šprint, aj závod, keby není Piastriho, Norris rozhodne není na bodoch. To určite, to áno. No, lebo hlavne v šprinte, tak v podstate celý čas Piastri ťahal Norrisa. Keď sa tam pozrieme, tak Norris ho tam púšťal, aj mu hovorili Piastri mu McLaren, že však spomal, potrebujem, aby Norris mal DRS-ko. Fakt, ako nehovorím. Samozrejme, každý to tak máva, lebo tak tímová režia, samozrejme, je to už bežná vec, ale stejne jednoducho. Povedz. Je na to taký, že keby to robili od začiatku, tak Max nemá šancu. No, v podstate oni to pokašľali v Maďarsku. No, ale čo sa mi... Neviem, či to nebolo v Maďarsku, čo pustil Piastriho, aby Piastri mohol vyhrať, tak to sa mi vôbec to bolo v Maďarsku, lebo oni to tam riešili niečo, že s boxami, že áno, ale neviem, či nebol Norris pred Piastrim, zavolili najprv Piastriho, potom Norrisa, potom ich vymenili, úplne pokašľali si to sami. Ja keby som Norris, tak ja ho nepúšťam. Proste idem sám za seba. Je to proste akože solový šport, ako máš proste teammate, ale tak ideš za ňoho alebo za seba. Jasné, tak aj keby ho ale nepúšťaš, tak tým ťa úplne zbije jak psa. Tak áno, ale tak body sú body, chápeš? No hej, ako môžeš to zahrať na Kimiho, že to máš v ježdi a proste ideš si svoju ligu, vieš. Čiže, asi tak. A tak však Piastri je dvojka, však má to v podstate napísané v zmluve. Neviem, či to má napísané v zmluve. Také nepísané pravidlo. Ale teraz podľa mňa by mal byť dvojka, alebo chovať sa ako dvojka. Takisto v podstate, ako Perez bol pre Maxa 2021-2022, 20 roku si Max odjazdil sám, čiže
On by mal byť takého wingman. Taký wingman, áno. Hej. Ale nehovorím, keď sa tak pozrieme, tak v podstate dá sa povedať, že teraz počas tej veľkej ceny Brazílie, jak pršalo, tak sa tie monoposty pekne vyrovnali. Akože výkonnostne. Myslím, že to aj Senát tak hovoril, že keď prší, tak sa vyrovnáva výkon monopostov a nie jazdcov. Áno. Čiže to tam bolo úplne krásne vidieť. Krásnym príkladom bol aj Yuki Tsunoda a hlavne Alpiny. Ten prídiel bodov, čo mali, to bolo niečo šialené. Však teraz sú myslím na 6. priečke. Úplne ich to vyšvihlo hore a teraz sa to ostatným bude ťažko dobiehať. Chlapci, chcel by som sa ešte zamerať takto na lakovania. Mne sa to strašne páči, jednoducho keď si tie aj piloti dávajú príľby svoje, alebo týmy, jak teraz má napríklad Williams, proste špeciálne lakovania. Pre mňa je to úplne, nie že niečo špeciálne, ale jednoducho proste mám to rád. Aj hlavne keď v Turecku 2021 mal Red Bull tú bielu livery, tak to bolo úplne že nádherné. Alebo aj v Las Vegas boli celkom pekné. Aj na Miami majú pekné, úplne krásne. Akože mne sa veľmi páčila tá Hamiltonová príľba. On má vždycky také veľmi pekné. Áno, Hamilton má vždycky pekné. Aj s Albonom. Alebo, neviem. Kto si myslíš, že má, akože robí si najlepšie tie príľby? Lando? Buď Lando, Leclerc, Max má skoro tak tú istú, Hamilton, alebo nás som povedal, no ale proste... Aj Bottas občas, no. Aj Joe mal peknú, teraz neviem, či on to mal na veľkej cene Číny, čo mal tie mačičky tam, alebo väčšinou mával mačičky. Ono sa mi to páči aj. No. Je to také pekné, že proste, že ako zvláštne. Alebo si jednoducho si vedia tak uctiť nejakú tú veľkú cenu. Ak napríklad Norris mal tento rok v Maďarsku, tak mal v podstate podľa toho lakovania tých trofejí, aká minulý rok rozbil tú trofej, tak teraz dá sa povedať, že v úvozovkách na takú poctu je to pekné od neho. Aj keď takto napríklad tými robia, že napríklad, že dajme tomu niekomu venujú tú livery, tak tiež to je pekné. Nejak Max Verstappen na tej 23 hodinu. Akorát som to chcel povedať, však videli ste to, nie? Na prvnej kapote, čo tam mal Lando Think Different, alebo ešte... No, a vidíte, vyhral závod a hneď išiel robiť 23 hodinovku. Jemu to Helmut dovolil, že vyhral si závod, šampionát máš v kapse, bež si hrajkať. No, zase, dobre, ukludníme sa s tým šampionátom. Hej, stále tam je šanca. Zase kľud, takto tomu nie je to podľa scenára, Max. Tak šanca tam je, ale no, nechcem povedať, že nulová. Ako na šampionát, hej? Áno. Neviem, však prebrali sme to podľa mňa. Ako by povedal Stevie Wonder, uvidíme. Už sa nechce ani k tomu vrácať. Už to uvidíme po Las Vegas. Po Las Vegas to bude podľa mňa veľmi ohnivá epizóda. No ale tak, to by bolo k lakovaniam. Nováčikovia. Teraz, čo tam bol Behrman, v podstate celý víkend, kvôli Magnusenovi. Čo bol vôbec Magnusenovi? Vôbec neviem. Bol, nie? Asi bol chorý, niečo mal. Áno. Dávali to, že Mercedes ho dával, že Oli Behrman ide na miesto Magnusena, kým sa uzdravie z choroby. Áno, však on aj teraz Alonso mal nejaké črevné problémy, nie? Alebo niečo, lebo on aj v Mexiku mal, myslím. Ale v Brazílii nemal, sa mi zdá. No nie, mne sa zdá, že sa hovorilo, že aj v Brazílii mal, že mal nejaké problémy. Čeko mu dal pokazené pesos. Pozval na zlého lososa. Alebo mu dal možno trošičku viacej tekily. To už je záhada. Ale tak podľa mňa po tej spaskanej cene v Mexiku, čo mal Alonso, tak podľa mňa si nejak spríjemnil tú náladu niečím. Čiže hej. No ale tak, Behrman. Čo si myslíte o Behrmanovi? Myslíte, že je tam zaslúženie v tej jednotke? Alebo... Áno, je veľmi talentovaný, moc na to tlačil. Keby išiel opatrnejšie, tak... Extrémne bol premotivovaný. Strašne na to tlačil. Úplne zbytočne. Totál. Až mi opäť nešlo ľúto, no, lebo on je proste vidieť, že on vie jazdiť. No. Že aj má na to. No len... Ako snaží sa... Musí sa ešte učiť, no. Proste. Snaží sa byť niečo, čo není. Proste... Keby na to ide pomalšie, on úplne zbytočne sa tam snažil, neviem, koho to tam naháňal, myslím, že Sainza alebo niekoho, teraz úplne strašne sa to snažil. Úplne. Akože, keby takto jazdil, keby bolo sucho, tak nehovorím nič, ale proste... Ale tak zase, keď si tak zobrieš, keď takto jazdil v mokru, ako nehovorím na to, že sa párkrát, myslím, roztočil a vybúral, ale to, že vedel dohnať to Ferrari, nehovorím, celkom, to je to gule na to. Rozhodne v Haasu. Nebezpečný bude. Nebezpečný. Myslím, že on má, v Haasu aj budúcu sezónu potvrdenú s Okonom. Áno, on s Okonom to má. To bude, to bude mať problémy Okon s ním, lebo Okon, keď si všimneš, tak aj v Alpinu, keď bol s Alonsom, tak on vôbec nechcel spolupracovať s ničím. On strašne tam, ani nechcel proste prepúšťať, ak teraz napríklad robí Piastri Norrisovi. Úplne to s ním bude boj. To bude hrozné. Ale kto tam bol ešte za nováčika? Formula 1 bola Pinto.
No, ale... A Colapinto tak trochu, ale akože... No, takto, Colapinto. Ako? On už ani není nováčik, však on tam je ani dlho. Nie, no, ale... Skôr taký, že... Taký zelenáč. No, taký ruky, hej. Akože vie vidieť, že akože perfektne jazdí. Akože to je fakt vidieť. Ale zbytočné chyby, no. Plne. No, tak áno, však aj teraz čo sa tam vybúral, tak... No, a koľkokrát? Veľa nie? Teraz však v kvalifikácii. V závode. A predtým neviem, či sa niekedy vybúral. Asi nie. Asi dvakrát, možno trikrát, netuším, ale... Napíšte do komentu, ak sa mi... Však koľko tam je závodov? V podstate od Zandvoortu nejako, nie? Čo tam bol naposledy Sargent ešte, tak nahradil Sargenta, myslím. Tak v podstate odvtedy. Čiže, hej, ako... Podľa mňa on si aj nejaké to miesto... Neviem, či tam má pozvrdené nejaké miesto na budúci. Nemá, ale podľa mňa niečo si nájde. Bude určite sa rozhodovať výkar medzi Lawsonom a Colapintom. Áno, však tu sa tam riešilo, že Horner, myslím, že vybavoval nejak cenu s Jamesom Wolfsom. No ja by som to dal tak, že by som dal preč Pereza, nahradil by som ho Lawsonom a do výkarnu by som dal Colapinta. Tak by to bolo. Pereza tam už nechcem ani vidieť. Ja. Posledné 3 závody, ak po týchto 3 závodoch už Red Bull nedá preč, tak Ferrari je dobrý tým, že? No, čiže... Ale chlapci, čo ak namiesto Čeka Daniel Ricciardo? Chlapec si zahráva s ohňom. Ale akože to by bolo... Bola by to pecka. Chcela by som o tom. Ale potom do výkarnu by som dal tak či tak Colapinta. Lawsona, ja ho tiež moc nemusím, ale... Však rozhodne teraz priniesol dosť bodov, šikovný chalan, ale neviem, proste nejako nemusím. Alebo Isaac Hadjar. Keby tam tiež ide Isaac Hadjar, tak podľa mňa to by bolo tiež pohľad, lebo tak on je tiež talentovaný, ale neviem. Alebo vieš, čo by sa mi extrémne páčilo, keby tam sa, ja neviem, akým spôsobom, ale keby sa tam dostane Roman Stanek. To by som už fandil Vikarbu. On vlastne Vikarb sa bude budúcu sezónu teda volať Racing Bulls, nie? Lebo tak 2 roky dozadu boli Alfa Tauri, teraz boli Vikarb, Vizaka, Sharp RB, jak si o nich hovoríme. A teraz budú zase Racing Bulls. Podľa mňa, keby sa volajú ktorého rosa, tak by to bolo lepšie. Moc to hrotia tie názvy. Radšej, keby sa sústredia na upgrady monopostu, nie na zmenu mena. Ako, oni neboli na tom tak zle v Brazílii, ale tak tam pršalo. Ale keď, dajme tomu, v Austine boli, tak však v pohode, ale neviem. Podľa mňa oni by to ako sestierský tým Red Bullu mohli ťahať aj viacej. Akože na vyššie priečky. Neviem, ono sa tak porovnáva v podstate aj Mercedes a Williams. Williams teraz dohnal v podstate v Mercedes, čo sa dá povedať tiež, že taký ako keby v úvodzovkách proste sestierský tým, jednoducho nie sú že doslova, ale proste majú to dosť k sebe blízkeho takéto a vieš, keďže aj Mercedes dodáva Williamsu motor, tak neviem. Oni sa tak proste jednoducho pekne dotiahli dopredu, aj Colapinto sa viac menej drží za Albonom, koľkokrát ho aj v podstate prekonal. Čiže asi tak, no. No ale ešte počas tohoto závodného víkendu tam bol jeden faktor, ktorý úplne, nechcem povedať nasral, ale proste to sa slušnejšie nedá povedať, čo FIA mala tie problémy s vyvešovaním vlajek a aj Max sa na to úplne naštval, že ako keby, myslím, to aj počas kvalifikácií, počas závodu, jednoducho je búračka a to auto je v bariére. A vidíš proste jazdí už aj vonku na trati z auta a stále tam iba žltá vlajka. Keď tak proste dvojitá žltá vlajka, jednoducho ty tam aj vidíš, že tam je to auto úplne rozsekané, že asi logicky sa už nerozbehne a ty tam necháš žltú vlajku. Prečo tam nedáš hneď tú červenú vlajku? Ono to tam aj mali tak debilne načasované, že mne to prišlo až tak podozrivé, lebo vždycky, keď proste bola žltá vlajka, ok, dobre, McLaren si odjazdili svoj čas a zrazu dali červenú vlajku. A Red Bull ani ostatné týmy nemohli proste dojazdiť svoje časy počas kvalifikácie. To by prišlo také, že nie že naplánované, ale... To je, keď rozhodcovia zle pískajú, proste to je... Ako, rozhodne za tým podľa mňa niečo je, ale... Možno zhoda náhod. Čo vieš, možno mali oneskorený systém. No, ako to nie je, že oneskorený systém, však oni teraz nedávno dávali proste na ich Instagram, jak všade majú tie kamery, všetko všade vidia, hej, do riči. Monopost tam v plamenoch, hej, a oni tam nechajú žltú vlajku. Tak pokiaľ všetko všade vidie, tak prečo dostal tú čiernu vlajku? Hülkenberg, no to bolo... 15 minút neskôr, ak sa to stalo. Tiež to bolo... Tomu ešte prídeme. Tomu sa ešte dostaneme. Tak
skúsme sa teraz zamerať na šprint, skôr teda na šprintovú kvalifikáciu, chlapci. Čo si o tom myslíte? Však Bottas v Q2, Berman to dotiaľ až do Q3 a teda Hamilton neprešiel. Hamilton mimo, no, ako podľa mňa si to aj Bottas konečne zaslúžil, lebo oni vždycky končili hneď prvej kvalifikácii väčšinou na posledných miestach. Teraz to Bottas pekne počala do Q2. Úplne krásne ten ich traktor zelený. Konečne to niekde dotiahli. Aj Berman na to, že tam v podstate zaskakoval iba za chorého Magnusena, tak špica. Ako až na ten jeho závod potom, no ale nevadí. No a Hamilton, ja fakt neviem, či Hamiltonovi tam asi, ja neviem, či mu zmazali čas. Neviem, desatinka mu tam chýbala. Áno, myslím, že mu tam chýbala nejak desatina. Áno, nezmazali mu čas, chýbala mu tam desatina. No je to škoda. No ja som akože bol rád za Bottasa, lebo akože to, čo on predviedol, bolo celkom pekné, aj keď som to vôbec nečakal. No, Bottas. Áno. No nie, že Bottas jazdí dobre, ale skôr Sauber. Áno, tak by sa... Sauber, zase ani nie, že Sauber, ale proste ich auto, je to pomalé auto. Taký, traktúrek, no. No, nevadí. A tak dotiahli to niekde. A teraz neviem, či tam aj v šprinte skorovali nejaké body, ale tak... A teraz si nie som istý. Skoroval Sauber vo šprinte nejaké body? To ani neviem. Ja teraz si úplne mám výpadok, neviem, či vôbec niekto bol v top 8. Mám úplne okno, neviem. Podľa mňa asi nie, Asi nie. 2 Williamsy tam boli. A asi, hej. 2, neviem, či 1 alebo 2 McLareny teraz. A 2 McLareny, potom Max, Leclerc, Sainz, ak sa nepletia. Dobre, to je jedno. A Russell. To je, asi aj no, Russell. Tak nemali podľa mňa. King nemal podľa mňa body. Nemal. Dobre, to je jedno, ale ešte v kvalifikácii, čo tam boli zase tie proste červené vlajky a takéto vyvesovanie, tam bol aj problém jednoducho aj s tými buráčkami, čo boli, myslím, že bolo 5 buráčiek, však Williamsy, Estony a Sainz, to bolo niečo, čo sa stalo Sainzovi tá buráčka, tak za to nemôžeš Sainz, to proste bol aquaplaning, za to on nemôže jednoducho, aj keď možno trošičku priškrtil ten plyn, ale proste je to náhoda, však je tam samozrejme, že tam okrát navyše s plne mokrými pneumatikami, čo sa rieši problémy, že oni myslím, že nemajú povolené zahrievacie dečky na plne mokré pneumatiky. Na to si všetci aj strašne sťažujú, že to je jednoducho problém, lebo tak ono to není ľahké zahrieť tu proste zmes, to úplne, aj ešte keď si bereš, tak ty to potrebuješ aj chladiť zároveň, ale aj proste zahrievajú všetko, ono s tými intermediálkami to ide v pohode, lebo na tie máš zahrievacie dečky, hej, ale tieto full vetky, to je katastrofa, však Hamilton si na to strašne sťažuje. Max, všetci a proste, keby im FIA vie na to dať tie zahrievacie dečky, tak podľa mňa by sa to aj dalo pozerať. Podľa mňa, keby Hamilton ide na cenovej formule oštartovať veľkú cenu Brazílie, tak podľa mňa by aj vyhral ten závod. Však, lebo jak sme mohli počuť z jeho rádia, tak sa furt sťažoval na monopost, čo bolo akože, to bolo strašne vidieť. No, áno. Každé jeho druhé rádio, že to je za to boli záda, nie? Áno. Alebo to bol Alonso, neviem. Obidvoch, áno. No. Takže podľa mňa... tak Alonso má starý chrbát. Áno. Tak lebo Hamilton, nie? Obidvaja sú už tam, koľko tam sú už strašne dlho. 20 rokov už. No, nejak tak. To je crazy, úplne. Však hlavne minulý rok mal Hamilton strašné problémy s chrbátom alebo 2 roky dozadu. Teraz jednoducho, keď bola táto nová éra monopostov, jak im to strašne skákalo. Jak sa to? Porpoising sa to volalo. A dobre si pamätám, tak jak to tam aj bolo v Bahrajne. On aj zlomil Hamilton sedačku, nie? A myslím, že hej, že sa mu niekde zlomila sedačka. No. Z tohoto. Ono to bolo šialené, jak to skákali tie monoposty. To bolo, Bounce. No, ale kde sme to Áno, toto som sa chcel spýtať. Také, jak Filip spomenul, to, že by teda Hamilton možno vyhral na cenovej formuli. Myslíte si, že by sa dali zrovnávať ako v terajšej formule s dnešnými? Že by nejako, aspoň výkonnosti vedeli ich dohnať? Akože motorovo podľa mňa efektívne nie, ale rýchlosťou a výkonom by si boli konkurencieschopné. Áno, lebo tak teraz hlavne máš aj prostriedky z aerodynamikou, všetko. Proste vtedy si do toho dal iba motor, teraz si tu Kubo buchol nohu. Pohode? Dobre. No, ale áno, teraz proste monoposty majú tie aerodynamické prvky, vtedy si do toho dal iba proste motor a išlo to. Teraz to nemusíš riešiť nejako. Ale bezpečnostne, akože keby si mám vybrať ísť veľkú cenu za mokra v starom a v novom monoposte, tak tam není o čom, lebo reálne, keď sa pozrieš, keby tie incidenty, čo sa diali cez tento víkend, sa diali v starých formulách, si sa pomýlil.
Som povedal incidenty. Mám povedať incidenty. Incidenty sa diali v starých formulách, tak tam by sme mali zranenia, lebo keď sa na to pozrieš, tak tam len nabúral a už bolo hneď rozbitý, tu sa nabúral a pomaly nič. Áno, hlavne teraz v týchto nových formulách máš strašne silné tie monokoky, čiže v podstate ten kokpit hlavný pre pilota, čo máš z karbonu, to je silné strašne, proste pevné vie to udržať a ochrániť. Vtedy, fakt tam stačilo málo a ten pilot vedel aj bolo na zabitie, fatálne zranenia. Však aj Halo vtedy ešte nemali. Áno, nebyť Halo, tak tu nemám ani niekoľko jazdcov. Romain Grosjean, myslím, že aj Charles Leclerc, takýto proste... Však čo má ten Hamilton incident s Verstappenom, čo tam nabral. Áno, aj Max, ono to podľa mňa Maxovi dosť pomohlo, aj tiež to Halo, alebo hlavne Guanyu Zhou, čo sa prevrátil na strechu. To bolo... No a takto by bolo ku kvalifikácie a šprint. Bolo to zaujímavé, podľa mňa. Mne sa tam strašne páčilo, jak Max doťahoval Leclerca a potom aj jak naháňal. Myslím, že aj... On skončil, tretí, alebo druhý, neviem. Asi, ale jednoducho, jak sa tam... Už v šprinte bolo vidieť, že jednoducho on má ten výkon v tom aute a vie sa proste doháňať. Jemu tieto premienlivé podmienky strašne sedia. Naopak, keď sa pozrieš na Norrisa, kto ho tam držal v tom šprinte? Kto mu tam pomáhal? Piastri. Ako inak? Vstala sa vôbec v šprinte nejaká búračka, alebo bolo safety car? Asi nie. Mám tu ten šprint. Prvý Norris, druhý Piastri, tretí Verstappen, štvrtý Charles, piatý Sainz, potom George Russell, potom Gasly a potom Čeko. Čeko v bodoch. Konečne niečo urobil pre Red Bull. Ale teraz sme si aj potvrdili, že Saubery nemali body. Ale hej. Až jeden bod. Až jeden bod. To im tak pomôže, že fúha. Aspoň niečo. Však oni sú teraz, myslím, Red Bull tretí v šampionáte, nie? Je to tak. McLaren, Ferrari, dobieha McLaren. Už dobehlo. Už dobehlo, no. Fúha. Že by sme mali ešte posunúť. Že by sme tam mali súboj McLarena medzi Ferrari. To by bolo spicy, kámo, to by sa mi páčilo. No ale hej, tak asi všetko ku šprintu. Poďme na kvalifikáciu. Kvalifikácia bola veľmi zaujímavá. Všetko, čo sa tam dialo, dážď, búračky, fua. Vy ste to kúkali, že? Čo na to? To zaznamu, ale... Čo na to hovoríte? No, bol som prekvapený, že ten dážď trval skoro celú sobotu. No však ono to tam aj... Neviem, či to ku koncu náhodou nejak nepresávalo ten dážď, že sa uschýňala trať, ak sa nepletiem. Ale hej, tam či neboli krásne tie premenlivé podmienky, bolo to pekné celé. Kubo, ty čo na to hovoríš? Ja na to hovorím tak, že mňa na tom... Najviac som si tam všimol Sainza v tretej zákrute. Aha. Proste ideš dole kopcom, je tam mokro, ty proste nakuruješ na plný plyn a potom sa čuduješ, že ťa pretočí. No tak on za to ani podľa mňa nemohol, však aquaplaning. Lebo tak... Ale tak ako, dobre, chápem tvoj point, ale... Ideš dole kopcom a začneš pridávať v mokrom do zákruty. A tak keď máš ešte aj tie pneumatiky, no tak jasné, ale tam, oni to tam myslím upravovali, ten asfalt, čo máš v tej výbehovej zóny, že ako keby tam robili také mrieši, že keď prší, tak aby to proste nestekalo na ten, lebo to sa tam robili, tam normálne bola Vltava s Dunajom, počúvaj. To bolo, no ale hej. No a kto to... Česko pred 2 mesiacmi referencie. A kto sa tam vlastne ešte všetko vybúral? Však... Albon. Všetci, polka gridu. Počkaj, koľko ich tam je? 25? 1/4 gridu. Že? 20. No, Kubo, ty si matikár. Má to dobre? 5, 10, 15, 21 štvrtina, no? Vidíš. No len, že si povedal na začiatku. Dobre, to je jedno. 25. Áno, fakt si povedal 25. To sa nevyhovorí, máš to nahrané. Už to je nahraté, už sa z toho nevyhovorím. Dobre, to je jedno. Podľa mňa Albonová búračka bola najfatálnejšia, lebo tak, keď sa pozrieš, tak tam bol úplne rozsekaný ten monopost, to... Bolo to šialené. Ale jak povedal on, I'm okay. I'm okay. No, ale tak asi financie u Williamsu asi nie sú nejak okay, podľa mňa. Však taká búračka je dosť drahá, lebo... A potom aj Sainz, čo mal, tak Sainz tam mal, myslím, že s prevodovkou problém, nie? Lebo keď sa vybúral, tak on tak proste blbo tam tým zadkom dal, že mu sa asi prevodovka nejak zosypala možno. A preto aj štartoval s boxov potom, či? Ak sa nepletiem. Asi nejak tak. Možno. Alebo neviem, či mal problém proste s prevodovkou, jednoducho mal nejaký problém, kvôli ktorému štartoval s boxov, ale hej. Mňa veľmi zaujímalo, teda prekvapilo skôr, že ako Alpiny
vyšli zo Zero to Hero. Akože, čo to bolo? To bolo úplne krásne. Však koľka ty boli? Kubo, ty to tam máš pre sebou? V kvalifikácii išiel iba jeden From Zero to Hero. Akože Ocon 4., Gasly až 13. Čože? Až 13. Ja som si, že bol bližšie k ňomu. A ja? Ja, dobre, tak nie Alpiny, ale Ocon išiel From Zero to Hero. Bola to krásne kolo zajazdil, úplne fakt špičkové. Však aké bolo poradie? Norris, Russell, Tsunoda, Ocon, Lawson, Leclerc, potom Sainz tam bol, lenže on šiel speedliny, potom Piastri, Alonso, Stroll, Bottas, Perez, Gasly, Hamilton, Berman, Colapinto, Verstappen, Walker, Bangjo. Tsunoda bol celkom tiež vysoko, to bolo tiež pekné. Áno, to bolo však keď tam stali potom na tom pódiu, čo si tam rozdávali tie ceny, tak jak tam bol Russell, vieš, úplne, myslím, že druhý najvyšší, alebo proste z celého gridu a potom ten Tsunoda taký ten, úplne, však tam museli aj úplne, doslova Lilliput, no. No ale hej. Ja by som k tomu ešte chcel dodať, že vlastne Tsunoda si spravil vlastne rekord taký vlastne osobný, že vlastne štartoval z najvyššej pozície vo svojej sezóne, akože klobúk dole. No, však takže v takýchto podmienkach ujazdiť tretie najlepšie kolo. A na takom šitnom aute ešte, to chce nie ako... vieme, aký je Tsunoda jazdec. Takže... agresívny. To keď ide jeho vysielačka, to už deťom zakrývaš uši. Hej. Pravda. Ono mne príde strašne vtipné, že ty vole, však koľko má, jak 155? 160. Ty vole. A úplne taký, že vieš, taký maličký škrečok, že ježiš, ty sa spletieš, ty vole, so škôlkárom a začne rozprávať, ty vole, každé druhé slovo nadávka. Hej. Neveríš, prvý stupeň základnej školy. Japonci. Dubnici. Dubnica. Kámo, Dubnica to je iný hud. Ale čo rozprávame o Dubnici, my sme formulový podcast. Poďme na závod. No dobre, a konečne sme sa dostali ku závodu. Už posledná časť celozávodného víkendu a však aj tento podcast bude celkom dlhý, tento diel. Však tiež to nahrávame už koľko, ale rozumiem, to stojí za to. Dobre, poďme hneď začať. Výsledky Alpinov. Gasly, že z 13. miesta, čo štartoval, tak sa dostal na 3. miesto. Fúha, úplne špica. Chalan varil. Kámo, nie že varil, on upiekol a zjedol. To som akože vôbec nečakal, že sa stane. A jak to aj celý čas Ocon držal, fúha, to topka. Tiež, ale pozor. Gasly masterclass. Pozor. Max zo 17. miesta s penalizáciou na prvé. Za mokrých podmienok. Je to jazda šampióna? Ja by som povedal, že hej. Určite je. Áno, je. Štvornásobného? To by som sa povedal tak viacnásobného. Pozor. Za mňa 8-násobného. Dávam ruku do ohňa, ale podľa mňa 8-násobného. Kámen, práve si sa spálil. Dobre, takže, ale však, keď si to vezmeš, u 17. miesta 7 minimálne ho pustil. Keď si pozrieš ten záznam, každé druhé predbiehnutie ho pustili. Jednoducho, no tak Hamilton. Akože bolo to tam trošku vidieť, že hej. No ale mal dobrý štart, ale oni ho púšťali kvôli tomu, lebo oni vedeli, že proste oni s ním nemajú čo bojovať. Lebo proste úplne iná liga, vieš. Oni každý išiel svoj odlišný závod a tak chápeš. Podľa mňa, že iná liga, ale ich nezaujíma. Nepotrebovali viac mať s ním problémy. Však to, lebo tak čo ešte? Zrazia sa a čo? Ešte by sa ešte boxoval s niekým po závode. No, kámo. Ako, s kým to bolo? S Albonom? Okonom. A tiež v Brazílii. Lebo toto bolo, myslím, neviem, či to bolo v kvalifikácii, alebo v závode asi, alebo tam Ocon roztočil, vieš. To je tiež taká okovina, ale ona aj Stroll, toto má v obľúbe. Celkovo, kámo, v podstate to ani to robia piloti, čo boli v Racing Pointe. Kámo, aj Perez, Ocon, Stroll. To tam ten Racing Point, kámo. Dobre, ale mimo pódiových umiestnený štvrtý George, čo som rád, lebo ja Mercedes fanúšik cením, potom Leclerc 5. Lando. To som ja nespokojný. Lando 6. Keby není Piastriho, tak je 7. Zase. Lebo on sa tak prepadol, lebo vieš, on sa, čo bolo potom reštarte, tak on sa proste prepadol za Piastriho. A to čo tam robil, tam dvakrát spravil to isté. Prvé zákrute, dvakrát tam išiel on. No, ono to vlastne, chápeš, nie ešte vyzeli na to jednoducho. Ale ešte by som sa chcel vrátiť na sekundu k Maxovi. Max v posledných kolách, čo už proste bol v predušu, mal ten 20-sekundový náskok, čo bolo tiež úplne šialené. On zajazdil 17 najrýchlejších kôl z celého závodu. 17. To je tiež pecka. On, aj keď sa ho tam Leclerc pýtal, tak tiež on toto. Jak to sa pýtal, že sa ho Leclerc pýtal, hej, čo je najrýchlejšie kolo? A on že,
Kámo, ani sa nepýtaj. Ani sa nepýtaj. No, bolo to zaujímavé. By som chcel tomu len dopovedať, že vlastne tu je krásne vidieť, že vlastne Lando musí vyhrať, Max môže vyhrať. No, áno. Tu je vidieť, že vlastne Lando bol pod obrovským tlakom, podľa mňa, že on celý čas je pod obrovským tlakom. Musí získať body. Max môže získať body. Max to má také, že kámo, mám dobré auto, mne stačí len jazdiť dobre, čo on vyjazdí dobre. Naopak Lando, on je taký, že proste skeptický v tom, že on podľa mňa si aj sám uvedomuje, že nejazdí až dobre. Lando sa podľa mňa prispôsobil jazde Verstappena. Malo by to byť naopak. Že vlastne Lando chce, aby sa Max prispôsoboval jemu. Lando by mal chcieť dostať Maxa pod tlak. Jemu sa to proste nedarí. Nedarí sa mu to, lebo bude jednoducho pred ním, lebo Red Bull robil nejakú hovadinu, alebo je ďaleko za ním. Čiže nemá to ani jak vyvíjať ten tlak na neho. Maximálne ako psychicky, že ho uráža v zákulisí alebo niečo, ale proste jednoducho inakšie ho nemá ako. Je to škoda. Pokiaľ sa s tým nevysporiada za tieto 3 týždne dovolenky s úvodzovkami, tak stratený titul, no. On v podstate ho stratil v tej zatáčke prvej. No. Ale bolo vidieť, že akože má na to. Áno. Bolo tam šancu, že ho môže dobehnúť len. Ono v McLarenu sa začalo kedy? Od Rakúska, alebo nejak tak začalo dať. Od Miami. Áno, v podstate od Miami, keď vyhral, áno. A to sme si tak hovorili, že však že konečne niečo toto ukončilo tú dominanciu Red Bullu. Áno. A nakoniec, ako? Na chvíľku ukončilo. Vlastne by sa to dalo povedať, že náhoda? Nemyslím si. Dobre. Dobre. Ešte, čo sa mi tak v závode nie, že zapáčilo, ale takže pozeral som na tom jedným očkom. Boli penalizácie, lebo boli 2 také incidenty, čo sa stali. To bol Behrman a Colapinto a potom myslím, že Piastri a Lawson. Áno. Behrman a Colapinto, tam sa stalo, že v podstate Behrman trošičku nabral Colapinto, ale Colapintovi sa nič nestalo, vieš? A Behrman sa tam roztočil a Behrman za toto dostal koľko? 10 sekúnd? Áno, 10 sekúnd, on nás sa do 360. Áno. No a proste, hej, Colapintovi nič nebolo a to Behrman tam jednoducho, vieš, ešte sám stratil, že za to dostane 10 sekúnd a potom, čo bol Oscar a Lawson, tak to sa stalo ešte v podstate niečo horšie, no a nedostal za to nič. Vieš? A to mi tam príde takéto, že to premýšľanie FI úplne na hovno. Colapinto je nový meme template. Colapinto povie, že I'm in Spain without the A. What? I'm spinning like... No. Ale ono to takto s tými penalizáciami nebolo. Ono to tam má FIA odjak živa. V podstate odkedy sa FIA takto s tým zaoberá, dá sa povedať od 2021, tak tam sú strašné problémy s tými penalizáciami. Úplne zbytočne niečo, za čo sa ani nemá dostávať, jednoducho oni za to dostanú penalizáciu, vieš? Úplne za nejaké fatalitné veci a jednoducho najlepšie by bolo, keby si proste zoberú nejakých, nie že dá sa povedať aj nestranných, lebo chápeš, no mi tie penalizácie niekedy prídu také, že ako keby to udávajú podľa toho, kto má koho rád, vieš? Napríklad, čo sa dávali aj teraz, že dajme tomu niekto má rád Viatrika Colapinta, vieš, tak dali Behrmanu, alebo myslím, že aj dokonca jeden, čo udával penalizácie, tak bol Maxov fanúšik. No ale jednoducho tak, že proste chápeš, tie penalizácie, podľa mňa by sa to malo riešiť. No ale pozor, posledný faktor, a už sa dostávame pomaly ku koncu, čierna vlajka po 17 rokoch. Po 17 rokoch. No, kto ju dostal? Dostal ju Hülkenberg, áno, lebo tak Behrman tam bol, vieš. Hülkenberg dostal za to, že sa v prvej zákrute dostal mimo, aj na nejakom obrubníku ako keby sa zasekol na bruchu a jemu tam maršalovia pomohli a v pravidlách máš, že jednoducho ako mi letí maršal nejako pomôže s monopostom, tak už nemôže sa jednoducho vrátiť do závodu. No a Hülkenberg, asi koľkatí 5 maršali mu tam tlačili za to predné krídlo, že mu tam ukazovali, že choď a vieš, tak podľa mňa Hülkenberg, on tam aj tak to mal v hlave, niekde vzadu v kútiku, že však kámo, asi ak si to všimnú, tak vieš, tak asi ma vyložia, alebo dostanem čiernu vlajku, kámo. Ale proste jazdil, no a potom prišla červená vlajka, keď sa Colapinto vybúral. Ináč to tam bolo tiež strašne pekné, ani nie, že náhoda, proste jak Alpiny a Max v podstate čakali na pit stop, že dokým sa nestane nejaký safety car alebo niečo, vieš, on tam bola aj safety car a oni stejne išli do boxov a prišla červená vlajka, na ktorú čakali a strašne sa im to vyplatilo, lebo pit stop zadarmo a udržia si svoje pozície, vieš. To bolo, neviem,
Podľa vás to bola náhoda, alebo šťastie, takéto niečo? Šťastie by som povedal. Šťastie? Mm-hmm. Ako? Kdež, podľa mňa? Podľa mňa to bolo také naplánované, lebo však mokrá trať, dlho sú tam všetci, tak asi jasné, že sa niečo stane. Je to také celé vyhrotené, tam bola tá situácia, takže... Áno. Dalo sa to čakať jednoducho. Predpokladali, tak jasné, no, lebo však aj koľko tam bolo safety carov, proste dalo sa to čakať. No ale naspäť ku tej čiernej vlajke. Ono to bolo počas toho, jak boli v boxoch a tam prišla informácia, že auto s Hülkenbergovým číslom tak je vylúčené zo závodu, dostáva čiernu vlajku. A ja som tam sa kúkal, že čo? Ja som ešte pred tým závodom hovoril, že však kámo, bude to zaujímavé, keď niekto dostane čiernu vlajku, vieš, že sa niečo stane, ono sa to stalo. Dostal Hülkenberg za pomoc od maršálu. Podľa mňa to bolo staré, dobre, že dúfam, že si to nikto nevšimne. Áno. A ja sa čudujem, jak mi to tam... takto povedal. Áno, ja sa čudujem, jak to tam oni nestihli zobrať, lebo keď sme videli ten záber, tak Hülkenberg tam už išiel s tým autom, ale proste, jak tam tí maršali bežali od toho auta, však ich tam bolo ako mravcov. Akože nechcem nič, ale vyzeralo to tak, že vlastne, že je to chyba maršalov podľa mňa, lebo nemali mu tam čo reálne robiť. No, nemali mu pomáhať, mali počkať na red flag. On možno aj ten Hülkenberg bol taký, že im možno ukazoval, alebo tak to nevieme, že mu ukazoval, že však nie, nepomáhajte mi, ja sa potrebujem dostať sám, ich proste roztlačil, že to ani nemusel byť, vieš, že napríklad Hülkenberg im povedal, že poďte ma roztlačiť. Lebo komentátori aj spomínali, že reálne keby on vystúpi z monopostu a roztlačí si to sám, tak to sa môže. Len Takže podľa mňa toto on chcel, len nakoniec si povedal, že nikto si to nevšimne. Podľa mňa by sa to možno aj dalo, neviem ako to je v pravidlách, ale ty sa tam nezapútaš naspäť do toho auta, lebo ty tam proste tej pásy, čo máš? Áno, vlastne pásy si nedáš. Ty sa tam nezapútaš naspäť. Teraz neviem, ako to je v pravidlách, že bolo by to funny, keby tam, že vieš, že pilot si môže vystúpiť z auta, môže si naspäť pomôcť na trať, ale bolo by to zaujímavé sprestrenie. No ale teraz úplne posledná vec, ku ktorej sa chcem dostať. Stroll a zahrievacie kolo. Stroll robil strollovinu? Zhrnieme to tak? Áno. Dobre, Stroll robil strollovinu. Ďakujeme, pekný večer. No, ja by som to povedal takto. Keby Aston Martin nevlastní jeho tatko, tak podľa mňa už nemá sedačku. No nie, že nemá sedačku, ten tam ani není. Presne tak. Ten tam ani není. To je tak povolanie syn, to je tak vidieť. Áno, tako nájdu sa určite nejakí jeho fanúšikovia, ale to... Málo. Ty utekli z psychiatrickej liečebne, ty treba nechať žiť vlastný život. Pardon, ak som teraz niekoho urazil, ale nie, všetkých máme radi. Ale aspoň sa keby z toho normálne dostaneš, ak tam mal ísť krásne bokom. On tam mal, áno. Dobre, začneme takto. Strelí to tam do piesku, on sa rád hrá v pieskovisku. Začneme to takto. On sa tam roztočil do kačír. Nie, on sa neroztočil do kačír, on sa tam ešte zastavil na asfalte, ale nie, že by to tam zobral po tej únikovej zóne, čo tam má okolo. Nie, on v daždi ide s monopostom, čo je sotva 10 cm nad zemou, ide do hlbokého piesku, štierku a ešte za mokra. A v takej rýchlosti, ty vole, že ja sa čudujem, že on sa tam vôbec tomu štierku dostal, lebo jednoducho podľa mňa takéto chyby by mal robiť úplne, že aký začiatočník. Lebo Stroll tam už je tiež koľko a proste takáto banalita, úplne totálna, že vieš. On si za to aj môže sám, lebo on neviem, či to tam nevidel, alebo nevie, že tam existuje nejaká tá úniková zóna, ale jednoducho nechápem. Dobre, ďakujeme za vašu pozornosť. Dostali sme sa ku koncu tejto, podľa mňa, dlhej epizódy. Bolo to ťažké, aj nahrávanie, všetko. Bolo to zaujímavá veľká cena. Tešíme sa na vás zase v podstate o 2 týždne. Neviem, kedy zase vydáme ďalší diel, alebo je to o Las Vegas. Dávam taký sneak peek. Môžete očakávať možno aj nejaký špeciál? Možno nie, možno uvidíme, čo kde bude. Tak, ešte raz ďakujeme vám za vašu pozornosť. Dneska tu bol so mnou Filip Černý, Jakub Hort a Matiáš Matouch. A z toho sa s vama učíme. Dobre. Ahojte. Dovidenia.